Capri je ostrovček, ktorý leží v Neapolskom zálive. Ako jediný v tomto zálive vznikol odtrhnutím od pevniny, jeho povrch je vápencový. Ostrov obýva celkom 16 000 stálych obyvateľov a je rozdelený na dve časti, na mestské obce Capri a Ana Capri. Hlavným centrom dopravy je prístav v severnej zóne, ktorý sa nazýva Marina Grande. Sem prichádzajú lode ako z Neapola a ostrova Ischia, tak samozrejme aj zo Sorrenta. Dokonca k ostrovu často priplávajú aj veľké zaoceánske lode, ktoré kotvia vo väčšej vzdialenosti od ostrova a následne sú turisti privážaní na motorových člnoch priamo na pevninu. Súkromná autobusová spoločnosť dopravuje turistov do všetkých zákutí ostrova. V neposlednom rade sa tu využíva aj zubačka, ktorá spája severnú časť ostrova, prístav s centrom obce Capri. Veľkou raritou sú zde dopravní prostředky na elektrický pohon, sú to taxi, sú to zároveň i dokonce popelářská vozítka, dopravní společnost zajišťující svoz jak zavazadel turistů, tak i osob. A největší raritou z těchto elektrických vozítek je určitě sanitka, která je jako prototyp udělaná, vyrobena přímo pro Capri, tak to jsou převáženě velmi bezpečně pacienti. Sanitka se vejde pak do všech uzonkých uliček po ostrově. Dalším takovým oříškem je kruhový objezd, který se nachází v nejužším místě ostrova, šířka je 3,5 kilometru. A tento kruhový objezd je jeden z nejmenších na světě. Uprostřed kruhového objezdu je pozůstatek antického sloupu. Do této části ostrova se dostaneme zhruba za 20 minut jazdy z přístavu po serpentínových uliciach. Cestou se nám otvára krásná vyhliadka na Neapolský záliv a na Sorrentský polostrov. Ana Capri nám ponúka niekoľko možností poznania. Napríklad sa dá výjsť jednosedačkovou lanovkou až na najvyšší vrch ostrova Monte Solaro, ktorého výška je 588 metrov nad morom. Tiež máme možnosť navštíviť múzeum Axla Munteho, dvorného lekára švédskej kráľovskej rodiny a spisovateľa. Ďalšou zaujímavosťou je určite Casa Rossa, červený dom postavený v roku 1877. Za výstavbu vďačí americkému kolonistovi McQueenovi. Keď opustíme Ana Capri, vydáme sa ďalej do obce Capri, nesúcej rovnaký názov, ako má ostrov. Hlavným centrom tejto obce je Piacetta, námestíčko s hodinovou vežou. Capri jako obec je jedno z těch míst honosnějších, významnějších. Zde se také nachází bývalé sanatorium, v současné době tedy hotel Kvisisána. Jako sanatorium toto místo navštívil například Tomáš Garrigue Masaryk, a to roku 1912 se svým synem. V obci Capri dále leží zajímavosti jako klášter svatého Jakuba, kde údajně podle legendy vznikl jeden z prvních parfémů. Parfém jako produkt, jako typický suvenýr, by se stal skutečně tím proslaveným ostrova. Dále zde máme uličku Via Krupp, jejíž založení vděčí právě Friedrichu Alfredovi Kruppovi, německému průmyslníkovi, a tato ulička vznikla roku 1903. Další zajímavostí jsou Augustovy zahrady, které se nachází v jižním cípu stále tedy obce Capri. Je to oáza pokoja, kde sa môžete skryť pred chaosom luxusného centra. Ponúka krásne výhľady na more a na Farellioni, tri skalné útvary, pričom najvyšší z nich má výšku 103 metrov. Sú symbolmi ostrova. Hovorí sa, že práve na Capri žije veľmi raritný živočích, modrá jašterica, čo zistil výskum univerzity v Neapole len pred pár rokmi. No, ja andiamo a Capri ogni giorno. Už zhruba 35 rokov zaisťujem pre turistov spojenie medzi Capri a Ischiou na lodi Kapitán Morgan. Naša lodná spoločnosť jazdí na Capri každý deň a pri svojej práci sa samozrejme občas stretávam s rôznymi ťažkosťami, ako je rozbúrené more či nahnevaní turisti. No môjim hlavným cieľom je potešiť klientov a zároveň dostať čo najviac záujemcov na ostrov Capri. Dokonca sa mi počas plavby niekedy podarí zahliadnúť v mori veľryby alebo delfíny. Taktiež zabezpečujem okružný výlet na Procidu, jazdím na Amalfi, Pozitano, do Sorrenta a do Pompeji. Tornino di nuovo nella nostra isola.